haluat minnak, hogy valakit hívjon ott fel, hogy adja a Dabut. Tudsz szólni el minnak, hogy valakit hívjon fel, hogy adja a Dabut? Abut. Igen. Szerintem már nincs nekem. Abut. Ahoj každému. Ďakujem rovno za srdiečko. Folytatták-e a líniót, vagy nem? Már úgyis mindenki. Ahoj Ivetka. Ja, tudom. Chcem ešte trošku pár ľudí počkať. Čakám práve Čabiho, už je tu. Čakám práve Čabího. Čabi, tu si? Áno, ahoj. Ahoj môj, ahoj, ďakujem, že mi pomôžeš. Nikto sa prihal a nezobral nás do kaderníctva, pekne. Áno. Ale povedz sa, že aký som opálený od tej čiapky. Aj vzadu. Takže je to super. Ahoj každému. Takže dám vás do krku a ideme sa prejsť do križovatky. Bohužiaľ dneska sme nestihli kameňolom, lebo sme až doteraz boli v hlavnom meste u právnika. Sme riešili veci a nové pozemky. Takže vás položím semka a môžeme ísť. Akkor egy óra múlva, tesó. Adsz nekem egy 20-ast? Mohol by si trošičku počkať dovtedy, kým tu nabehne aspoň tá stovka. Začnem sa prechádzať, nie? Ale práve, že keď sa začneš prechádzať, no tak to už nebudú toto reálne počuť. Ja len kvôli tomu, že nech sa tu rozlajkuje, aspoň tých 10 000 lajkov nech je, aby to potom začal ukazovať Facebook, vieš. No tak ty dobrý počkaj, ešte nieko do toho Urhaja, kým nebude tých 10 000 lajkov, to za chvíľotku ti nabehnú ľudia. Dobre. Jo? Zatiaľ začnem ukazovať, že už som bol pre detičky nakúpiť plno aj sladkosti, lebo som bol vnútri aj v obchodoch, takže takéto obrovské množstva lízatka a sladkosti som im nakúpil. Chlapci, dievčatá, máme nový týždeň, buďte takí dobrí, galériu darčekov poďme vyplniť dneska. Kliknete na Erikovú fotku a kto môže, vyplňte galériu darčekov. Rad za radom potrebujeme poplniť ciele, ktoré sú v galérii. Ahojte, chlapci, dievčatá, všetci. A už prvý máme Lia a Rubičku vyplňovať, ďakujem krásne. Ideme s Erikom do mesta, takže buďte takí dobrí, rozlajkujme to. Nech tu máme tých 10 000 lajkov, aspoň nech sa to rozbehne. Samozrejme ideme takisto na stovku, jak stále. Len potom bude treba viac zvučať, lebo tam bude Burhaj. Tak poďte ešte teraz. 6-krát srdce z prstov niekto. Dá sa ma vidieť v odraze, že ako mám na sebe pripnutý telefón, čo by? No, je super. Takže taká podprsenka. Dobre, môžeme? Ideme na to? Ešte máme iba 3, počkaj ešte trošičku. Ja viem, že veľmi tam chceš ísť, ale tam vôbec nič nebudeme počuť. Počkaj trošičku. Zastavím sa potom hore na ten most. Chlapci, dievčatá, 6-krát srdce z prstov, buďte taký dobrý niekto a 6-krát rozu. Nech galériu darčekov začneme vyplňať a lajkujte. You okay? Janka, veľmi pekne ďakujem. Vyplný darca na prsty. 6-krát roza niekto. Pozrite, Pacu, jaká je nahodená dneska čaja. Mother is no good. I'm sorry. Tomorrow. Janka, prosím ťa, ostala by si dneska tu na trošičku so mnou takú pol hodinku, kým sa pokúsime vyplniť galériu darčekov. Lebo Erik, jak pôjde do tej križovatky, mňa tam nebudú počuť ľudia, tak aspoň aby si písala cez tú galériu, že čo bude treba ešte. Toto pomohla by si? Máš čas na trošičku? And me, now to live and check people. Keby sme nazbierali čím viac tých darčekov z 12, čo dneska potrebujeme. Dobre, môj. Tak vyrazím, rozlučil som sa od Facu. Bohužiaľ, mamina nie je na tom dobre.
Tak včera som dal Laminovi peniažky, že nech sa ju pokúsia zachrániť. Zase ten príjemný smrad. Takže ahojte všetci, vítajte v Sierra Leone. Teraz som v hlavnom meste Freetown. Ideme sa tu trošku poprechádzať. Bohužiaľ, dneska som nevedel dať kameňolom. Celý deň som strávil u právnika, lebo riešim nový pozemok vedľa môjho pozemku, čo by som chcel teraz kúpiť. A snažím sa dohodnúť tam s majiteľmi. A potom zase budeme mať to vysvietenie u miestnych tých chiefov a také ďalej podobné veci. Aké má dobré vlásky. Čabi, dá sa dobre všetko vidieť? Nečeká to? Áno. Dobre. Nezobral som si vodu, ale mám tu trošku peniažky pre seba. Mohol by si kúpiť, počúvaj Eriček, nejakú takú špecialitku, keď na niečo, toto trafí na to. Videl som teraz po ceste, na to som myslel, ale včera, čo som jedol Chicken Towne, ten mi bol ako, neviem z toho, Boh vie čo, ale môžem niečo vyskúšať. Pozrite, tu majú hore na hlave krevetky a takéto veci, alebo kraby, alebo také podobné iné veci. No poďte, nech sa zmestíme do vás. Čo by, ak by bola veľká otázočka, tak vravte, lebo ja nič nevidím ohľadom telefónu. Mám ho položené v kroku. Toto som chcel preto pozrieť, lebo čo tu vykladajú? Predtým som videl, že bolo aké fajné okná, či čo tam mali. Práve to sa teraz pýtali, že čo majú v tom kontajneri, čo tam vykladajú. Neviem, lebo... Made in China. Oni ček. Nejaké dvere tam predávajú. Áno, dvere a takéto veci. Ale to je, ako vidím, to je iba ten čínsky. Ten plech, úplne tenký. No, tento sa mi neľúbi. Myslel som si, že sú to veľké kvalitné okná, ale nič. Takže tak. Janka, veľmi pekne ďakujeme za darček, ale keď ťa môžem poprosiť, tam klikni na Erikov profil a tam mi svieti potočí na Erikovú fotku a potom tam svieti taký riadok galéria darčekov. Tých darčekov vyber, prosím ťa, niečo potrebujeme mu rozsvietiť galériu darčekov. Teraz si trošičku hatuje internet, veľmi to máš rozpixelované. Welcome to Scotland. Už to je lepšie, Čabi? Tak trošičku, hej.
Chlapci, dievčatá, prezdielajte, prosím vás, zatiaľ máme ešte 4-krát vzdielané. Ďakujem krásne. Ahojte, ahojte, chlapci, dievčatá, vítajte všetci. Erik, Aťka sa pýta, že kam ideme. Ideme tam hore. A tam si trošku zastajem, aby ste videli, kto je tu nový, že aká je tu premáka, aký je to húrhaj, obrovský bordel. Každý ide bez hlavou, nie sú tu žiadne semafory, takže niečo extrémny život v Afrike. Zase som tak, obliekol som sa úplne do biela skoro. Otočil mám kameru. Takže zase sa na mňa každý pozerá. Teraz nie som pracovne. Čabík, mám si tam hore zastať? Alebo toto dole? Alebo aj tam, aj tam. Alebo tam hore? Môžeš aj tam, tam hore to je dobré, lebo veľmi hlúpo, nízko. Dole je extrém. Dám slúchatka. Áno, áno, áno. Ale ešte teraz pôjde Dominikov beat. Horná časť a potom pôjde ešte ďalej, ešte 3 také bloky sa budú tiež betonovať. No takže vítajte vo Freetowne, Sierra Leone. Tak toto tu vyzerá. Teraz tak aspoň príjemne fúka, ale brutálne teplo. A takto zneužívajú svoju moc policajti, že zastavia takto, že motorkára a musí zaplatiť peniaze, aby mohol ísť ďalej. A chytia a zoberiem mu kľúč. Zdieľajú. Počuješ ma, Erik?
Signál je dobrý? Nie je úplne na 100%, ale akože celkom fajn, lepšie ako bolo vo Meste. Ty ma počuješ teraz? Áno, pekne. Buď Len taký dobrý povedzím, mám, hovorím, prezdieľajú stream a osrdiečkujú. prosím, ak by ste vedeli prezdieľať tento stream a hore to maličké srdiečko, stojí to 1 coin, a kto je tu nový, ak by ste mi prosím vedeli pomôcť tým follow, by som bol veľmi vďačný. Snažím sa dostať na tých 10 000 followerov. A vítajte, sme teraz momentálne v Sierra Leone, hlavnom meste Freetownu. Robím tu charitatívne činnosti. Ja som stajal tu na 1,5 hodiny. Robím tu charitatívnu činnosť, staviam tu školu, halu, domy, do budúcna tiež nemocnicu. A chcem tu pomôcť maličkým detičkám. Doteraz sa mi už podarilo takým zhruba 150 malým deťom pomôcť, plus rodinám viacerým. To znamená na desiatky, okolo 10 rodín sa mi už podarilo pomôcť. A takéto veci. Takže vítajte u mňa. Bo odchádza tam signál, veľmi to je kockové. Aha. No nič, dobre, ostaň, vrátilo sa to naspäť, dobre. Teraz pozerám, ako na hlavách predávajú tie pitia. Som strašne smedný. Povedz sa, koľko fliaž tam majú. A všetko to nesú. Aha, áno? Ako sa dá zapojiť do charitatívnej pomoci? Do charitatívnej činnosti pomoci sa dá zapojiť tak, že na mojej stránke je jeden link, kde sa dá prihlásiť ohľadom pomoci. Ak, dajme tomu, že prísť semka ohľadom pomoci, buď poslania voľakého oblečenia, suchého jedla, alebo peniažkov. Záleží to každému, kto ako vie, kto ako môže. Ak máte doma voľaké staré veci, tak budeme veľmi, veľmi vďační, ak sa toto pošle aj semka do mojej firmy na Slovensko a potom raz mesačne semka príde kontajner a s tým pomáhame ako miestnym ľuďom. Čo je to za štát? Keď som sérii na iné miesto, odchádza tam stále signál. Skús to tú druhú stranu, taký tak, skús to tú druhú. Tu. Tu, jak si volaj napravo. Ale vyskúšam túto križovatko. Lepšie? Teraz nabehol signál, uvidíme, či aj ostane. No a aký štát si? Teraz som momentálne v Sierra Leone, som v hlavnom meste vo Freetownu a moju charitatívnu činnosť, môj pozemok je zase v meste Mašeka. Stajal to na 1,5 hodiny slávneho mesta. Dneska sme vyrazili ráno zhruba okolo takej 9. 10. do hlavného mesta, lebo chcel som dať z Kamenelomu, ako tam pôjdeme tým miestnym malým deťom a rodinám tiež pomôcť, čo tam bohužiaľ s rukami a s kladivom bijú alebo rozbijajú veľké balvany, kamene na malý štrk, ale nepodarilo sa nám, teraz sme skončili. A už je tu večer 6 hodín, takže za 1 hodinku sa tu už bude úplne stmievať a bude tma. Do takej 7:30 je už úplná tma. Buďte taký dobrý, prezdielajte stream, mám zatiaľ iba 20 zdieľaní, 150, buďte taký dobrý, každý jednému človeku aspoň počuť. Alebo Afrika, Sierra Leone.
teraz pozerám, že vidím iba tak okraj, že 154 ľudí. Ak máte voľaké otázky, kľudne sa pýtajte. Čabi mi to potom vie povedať všetko a ja vám zase odpoviem, lebo mám slúchatka na sebe a telefón zase mám hore v Mám sa krku. pýtať, že čo sa tam deje. Toto je jedna križovatka z viacerých v hlavnom meste a takéto rušno to je každý deň, deň a noc. Nie sú tu žiadne svetlá, viete, že je tam jedna policajtka dole, ale iba zamáva, že poď tomu autu, to je všetko. Takže každý si ide ako chce. Toto je prvá diaľnica, čo sa napojuje aj smerom, kde ja bývam v hoteli a až ku môjmu pozemku ide takáto diaľnica. Tomáš sa pýta, že či lampy u cesty tam neexistujú. Ešte raz? Lampy u ciest, či neexistujú tam. Nie, ako aj vidíte, ani sú tam v strede, ale večer nesvietia. Nie je tu elektrika. Nadarmo sú tu napojené niekde káble, ako je tuto predo mňou, ale vypadáva úplne, lebo kradnú káble a všetko možné. Čo vedia, tak to zoberú. Lajkujte, prosím vás, ľudia, je vás tu 150, poďte hore na 100 000 lajkov, vidí viac ľudí tento stream. A kto môže, kliknite na Erikovú fotku, dajte nejaký darček z galérie darčekov, nech sa rozsvieti galéria darčekov, kto môže, posadite, dajte follow Erikovi. Veľmi pekne ďakujeme každému za pomoc. Všetky darčeky, ktoré posielate, idú na charitu. Zajtrajší deň bude... Otázky. Zajtrajší stream live bude zo škôlky a presný čas vám skoro ráno napíšem, lebo budeme to musieť tak zorganizovať, že tam, kde ja mám pozemok, tak tam je zhruba 6 škôlok a preto neviem, ktorí už videli vnútri v aute, už som nakúpil sladkosti, ešte chcem aj voľaké ovocie plus rýžu, hráčky, lopty. A zajtrajší deň sa to odozdá. Všetky tieto darčeky, čo semka posielate, tak z toho sa tiež nakupujú tu stále voľaké veci, buď jedlo, sladkosti alebo aj hračky a zoberieme to tam ako spoločne. Môžete vidieť, že ako sa to pomôže malým deťom. Erik, plánuje sa vrátiť na Slovensku, predstav sa, ukáž sa prosím ťa na chvíľku, lebo sú tu noví ľudia teraz. Nech dajú srdiečko a nech prezdielajú. Máme iba 24 zdieľaní, strašne málo ľudí zdieľa. Tak otočím sa oproti slnku, to aby sa nám dalo vidieť. Takže ahojte, volám sa Erik, som momentálne v Sierra Leone, robím tu charitatívnu činnosť, staviam tu školu, škôlku, halu, domy do budúcnu nemocnicu a pomáham tu maličkým detičkám, rodinám, malým deťom by som chcel hlavne pomôcť, lebo aby zažili v škôlke to isté krásne obdobie, čo sme mali my, aby sa vedeli hrať s hračkami, niečo si vedeli pozrieť aj v televízore alebo na voľakej premietačke, takže fakt, že taký krásny zážitok detský. V škole sa bude učiť včelárstvo, poľnohospodárstvo a informatika tam bude a v hale sa zase bude spracovať na mojom zadnom pozemku sa bude pestovať moringa, kešu, bitter cola, hibiskus, káva, kakao a rôzne takéto superfood, čo sa bude potom exportovať na Slovensku aj do celej Európy. A všetky vaše darčeky, čo semka posielate, tak to posielate pre tie malé detičky, rodiny do tých kameňolomov, pre malé deti do tých škôlok a plus rodinám tiež sa stále pomáha aj s vašimi darčekmi a samozrejme aj ja ako čo všetko prinesem alebo s peniazmi. Takže obrovská ďaká každému z vás. Ak by ste mi vedeli prosím pomôcť so srdiečkom, stojí to 1 coin a ak by ste mi vedeli dať follow, by som bol veľmi, veľmi vďačný. Naozaj. Kto by sa chcel pridať do mojej skupiny, tak už na mojej TikTok stránke je jeden link, kde sa viete prihlásiť, kde si viete vypísať, že čo a ako viete pomôcť. Ak chcete, môžete s oblečením, suchým jedlom alebo
s peniažkami, kto ako chce a všetko to bude venované týmto ľuďom. Tu bohužiaľ nie sú žiadne výpomoci od štátu, nie sú žiadne sociálky, nemáte žiadny dôvodok a nemáte na nič úplne nárok. Takže bohužiaľ takýto zlý život je tu v Afrike a vybral som si túto krajinu. Už som tu bol viac ako 10 rokmi, ale zhruba pred 2 rokmi som sa pustil do tejto činnosti na úkor aj svojich skúseností, čo som tu predtým zažil a povedal som si, že keď už budem finančne na tom dobre, tak vtedy by som chcel zvládnuť tieto situácie, čo ma tu čakajú, čo prežívam. Kľudne si to všetko pozrite na mojej ploche. Úžasne zaujímavé veci sa tu dejú stále, veľké problémy treba riešiť každý deň. To je akože aj dneska bol, ale snažím sa všetko robiť preto, aby som ten svoj cieľ dosiahol, inšpiroval vás. Naozaj každý je toto istého schopný v tejto pomoci, hlavne aj v dnešnom svete v takýchto ťažkých situáciách. Takže obrovská vďaka každému z vás. Ďakujem ešte raz. A otočím vás naspäť, aby ste videli, že ako tu vyzerá hlavné mesto, kde som teraz momentálne. A ja Čo by by som niečo... vás veľmi chcel poprosiť, podporte prosím vás, rýchlo prezdielajte, je vás tu 180 ľudí, máme 29 dielaní, každý prosím vás prezdielajte aspoň jednému človeku, podporte prosím vás, robíte do jeho činnosti, samozrejme lajkujte, čím viac lajkov, ktorým ľuďom cudzím, tu ukáže aj TikTok, tak pomôžte, ak si budete lajkovať, ktorí vás pekne ďakujem. Tí, ktorí môžete, keď máte nejaké coiny, buďte takí dobrí, kliknite na Erikov profil a pod jeho fotkou nájdete galériu darčekov. Je nový týždeň, tak treba rozdialiť darčeky. Je tam ešte 3x srdce na dlani, pištol na peniaze, potápanie s rybou, galaxia, 2 klobúky s kúzami. Keď kliknete na fotku a pozrite galériu darčekov, vidíte, čo nesvieti. To môže rozsvietiť darček. Prosím, ďakujem. Tam ide čisto nový Range Rover, aj ten je brutálny. Niektorí tu majú také obrovské brutálne peniaze, že to je normálne. Ináč, keď semka si chcete priniesť auto, alebo tu si kúpiť auto, tak stojí to o 2 až 3 krát viac ako v Európe. Za to je tu aj extrémna chudoba, že tu buď ste veľmi chudobní, alebo buď ste veľmi bohatí. Nič zlatý stred neexistuje. Bohužiaľ, ako vidíte, takto sa tu pracuje, že aj malé deti, čo tam idú na kamióne, hádžu piesok, za ním idú z kamenelomu štrk, takže denná výplata tých mladých ľudí je 1 až 2 eurá. Je to extrémne, ale extrémne zlé. Že ako vidím, troška to tu policajti sa snažia zorganizovať, ale teraz je večer 6 hodín, za 1 hodinu tu bol obrovský bordel, ako sme tu boli spoločne predčerom. Nebude sa dať ani prejsť nič. A to je najhoršie, že večer není nikto skoro vysvietený, tu nemáte STKčko, takže tu môžu s hocičím jazdiť. A keď niekto do vás nabúra, tak tu nie je žiadne. Aha. A keď tuto niekto do vás nabúra, tak tu nemáte možnosť žiadnej poistky ani ničoho. Pojí sa policajt, ako si tam ráta peniažky a odklada. Vodičáky tam musia mať? Áno. Samozrejme, je tu tiež autoškola. Videl som ju asi za tieto roky 2-krát. A vodičák to stojí zhruba do 50 €, ale tých 50 € si musíte odkladať neviem koľko mesiacov, aby ste aj z tej malej výplaty vedeli voľako vyžiť.
a potom si zaplatíte vodičák. Zase sú tu noví ľudia, prosím ťa, zopakuj sa, kde si, čo si. Ahojte. Takže vítajte v Sierra Leone. Som teraz momentálne v hlavnom meste Freetownu. Prišiel som sem už viac ako pred 10 rokmi. Robím tu charitatívnu činnosť. Zhruba pred rokmi som to začal robiť. A staviam tu školu, halu, domy, do budúcna nemocnicu a snažím sa tu pomáhať maličkým detičkám, snažím sa tu pomôcť rodinám, aby dostali možnosť nového života, hlavne tie malé deti, aby v tých škôlkach zažívali to isté, čo sme my v Európe zažívali. Plus, čo budem mať školu, tak tam sa bude učiť poľnohospodárstvo, včelárstvo a informatika. Hale sa zase bude spracovať, lebo mám dosť veľký, obrovský pozemek, by som povedal už. A tam sa bude pestovať moringa, hibiskus, cashew, bitter cola, káva, kakao a rôzne takéto super food, ktoré sa potom budú exportovať tiež do Európy. Z toho budem všetko tiež financovať tú výpomoc, čo tu robím pre týchto miestnych. A teraz sme momentálne v hlavnom meste vo Freetownu. Takto vyzerá priemerná križovatka tu v Sierra Leone. A iba som prišiel semka trošku s vami prejsť, lebo dneska sme mali spoločne do Kameňolomu, ale bohužiaľ nám to časovo nevydalo. Zhruba za 1 hodinku už tu bude tma. A tak aspoň niečo, aby ste vedeli, hlavne kto je tu nový. A kto je tu nový, ak by ste prosím vedeli pomôcť, čo mám srdiečko nad mojou hlavou. Stojí to 1 coin, a ak by ste im prosím vedeli dať follow. A všetky vaše dárčeky som veľmi, veľmi vďačný, čo posielate. Starší, kto sú už tu na mojom live a už dlhší čas, tak vedia, že všetky vaše dárčeky sa spraví na konci mesiaca jeden screen a potom sa to pridá, že koľko sa pozbieralo ten mesiac a to všetko dávame a rozdávame buď malým deťom, Kameňolomu alebo rodinám. Takže obrovská ďakujem každému. Za to mám tu mikrofón takto položený, lebo je to obrovský hluk a keď si ho dám sem vedľa, tak ma vôbec nič nebudete počuť. Takže trošku si to užívajte. Ja aj prosím, ak by ste ešte vedeli prezdieľať. Tak vám otočím naspäť kameru, ale už umieram smedom, takže za chvíľku zídem dole, lebo tam nosia na hlavách vodu a budem sa musieť napiť. Ďakujem každému za vašu podporu, čo robíte a že pomáhate s týmito vašimi dárčekmi aj v týchto ťažkých dobách deťom a rodinám. Alex,
dokedy tam budeš momentálne? Prosím? Dokedy tam budeš? Teraz? Áno. Ja budem tu do nedelu večer odlietam naspäť na Slovensko a zhruba na taký mesiac až dva, lebo začne to dažďové obdobie, obrovské, veľké a vtedy sa to vôbec nedá ani hýbať. Ináč už začalo, ale práve dneska hlásili v rádiu, že je to neoficiálne, lebo kvôli tej klimatizácie, čo je už bohužiaľ na celom svete, takže aj tuto sa menia tie obdobia, tak rozmýšľame s Dominikom, že teraz dokedy byť doma. Dominik je môj riaditeľ z Budapešti a on ma zvykne zaskakovať. Ale chcel by som už veľmi pokročiť so všetkým. Potrebujem už dokončiť aj tú halu vnútri, tú školu a všetko už, aby sa mohlo potom ďalej pokračovať aj s tou škôlkou, aj so všetkým. Viete, ako sa tu cestuje? Už sa to tam naplňa vzadu, už to vidím, takže za chvíľku to bude už bordel za takových pár minút. Začne sa trúbenie. Stále sledujem. 3 minúty hovorí, že kde si, lebo okolo sa je stále krajšia otázka, kde si. Som teraz v hlavnom meste Freetown. Hlavnom meste Freetown? Áno, dobre som povedal. Som v hlavnom meste Freetown, v Afrike Sierra Leone sa momentálne nachádzam. Ale všetci, kto je tu náhodou noví a zaujíma vás všetko, čo sa deje okolo mňa, tak si to už viete pozrieť aj na moje ploche, tie najčastejších 10 otázok, čo dostávam. Ale v rýchlosti poviem, že robím tu charitatívnu činnosť, staviam tu školu, školku, halu, domy, do budúcna nemocnicu, pomáham tu miestnym maličkým detičkám, robím tu charitatívnu činnosť, budem mať tu vlastnú školu, kde sa bude učiť poľnohospodárstvo, včelárstvo a informatika. Plus na mojej zadnej časti pozemku sa bude pestovať moringa, hibiskus, kešu, bitter cola, káva, kakao a veľa iných vecí. Takže ďakujem veľmi pekne za sledovanie, podporu každého z vás, naozaj ste úžasní a všetky vaše darčeky, čo aj posielate, aj keď jednu ružičku, tak to úplne ide buď malým detičkám, alebo do toho kamenelomu, alebo pre pomoc pre rodinám. Takže obrovská vďaka každému z vás. Už tam mám zhruba na taký kilometr auto a už som bol nakúpiť v obchode sladkosti, cukriky a všetko možné, lebo zajtra by som chcel dať to škôlku a ešte musím kúpiť voľaké ovocie, ryžu, lebo ryža tu je najdôležitejšie. Ak náhodou by ste chceli niečo prispieť do charity alebo hoci ako aj pomôcť, tak na mojej stránke tu na TikToku si viete pozrieť link a tam sa viete aj prihlásiť, kto by náhodou by chcel semka prísť alebo pomôcť so šatami, pomôcť pre malé deti, pomôcť s jedlom alebo pomôcť peňažne. Záleží to na každom z vás. Bude to všetko stále zverejňované, aby ste to videli, že všetky až do 1 centu, všetky eurá idú na túto charitatívnu činnosť. Už tu začína trúbenie, takže dúfam, že sa ma dalo počuť. A prosím, ak kto je tu nový, ak by ste im vedeli pomôcť, snažím sa dosiahnuť tých 10 000 ľudí, ak by ste im vedeli dať follow. A hore je srdiečko, stojí to 1 coin, aby sa mi rozbehol tento TikTok. Rôzne. Samozrejme, live po 200 ľudí a nemáme 40 zdieľaní. Ak by ste mi vedeli s tým pomôcť, tým prezdielaním, že nech sa to tu trošku rýchlejšie rozbehne. Dúfam. Môžem? Dávaj. Áno. Nemajú tam semafory? Nie. Sú tu asi 3 semafory, čo som videl v tejto krajine. To je trošku viacej vnútri v centre, ale tu není vôbec nič. Vidíte, že tu stojí predo mňou jeden policajt, tam vzadu druhý policajt
ešte vojaci zvyknú na večer stať, čo majú potom palice ako tento pán. Čo majú palice a búchajú po autách alebo po motorkároch a takto ďalej. Ale vôbec žiadne semafory tu nie sú. Každý si tam robí, čo chce. Každý si to robí, áno. Každý si tu robí, čo chce, ale keď vás čapne tu policajt alebo vojak, tak vám vyťahne kľúč a dokým nezaplatíte peniaze, dovtedy nikto nejde ani dopredu, ani dozadu. Takže funguje to týmto systémom. Je to obrovská korupcia a všetko stojí peniaze. Ale hneď teraz príjemne fúka vietor, zhruba takých 38 je už takto na večer. Cez deň je do 40-45 ako kedy. Ale stále, teraz som sledoval, že mne krásne píše auto stále teplomer a niekde už majú aj hore na domoch dané, že telefón píše stále, že medzi 25 do 30 stupňov je, a to je taká sprostosť. Ani si neviete predstaviť, že ako rád by som sa potešil, kebyže by bolo fakt, že tých 20 či 25 stupňov a do tých 30, lebo je tu extrémne teplo, takže už som si chvála Bohu zvykol, teraz za týchto pár dní som tu 4. alebo 5. deň a treba si tých pár dní najprv zvykať na to teplo. Ale je to fakt extrémne. Koľko si mal najviac lajkov na svojom live? Najviac lajkov som mal 500 000. Alebo... 586. Pardon. Ty to tam všetko, prepáč. Ďakujem veľmi pekne. Takže 586 000 lajkov som dosiahol najviac na live. Dneska máš 71, to je dobré alebo zlé? To je veľmi zlé. Ľudia málo lajkujú, aj keď ste tu 178. Naozaj ďakujem, že vás to zaujíma, že to sledujete a ak by ste mi vedeli pomôcť, prosím, s tými lajkmi a buď aj s prezdielaním, budem naozaj že veľmi rád, že nech sa ten TikTok voľako rozbieha, lebo voľako to ide pomaly. Práve tu sú predo mňou miestni influenceri, sa tu fotia. Vidíte? Školáci. Ešte ďalšie otázky môžem? Áno, môžeš. Nie je tam elektrika? Elektrika tu je, aj tam sú tie veľké vedenia, ale... Prosím ťa, lebo zase odišiel tu signál na mobile, nevidno, rozprostované. Lepšie? Nie. Nie? Tak prejdem na druhú stranu. Hi, how are you? Presuniem sa na druhú stranu. Chlapci sa chceli so mnou odfotiť. Zlatý. No, lepšie? Dobre, hej, áno. Dobre. Takže, ako tam vidíte, sú tam obrovské elektrické vedenia. Aj na malých domoch, toto také malé stĺpie, ale kradnú tu káble o 106. Bohužiaľ tu, čo vám vypadne z ruky, okamžite zmizne. Takže elektrika je na veľmi málo miestach, každý tu používa generátory a cez to sa tu snaží ako doplňovať tú elektrickú energiu. A kde mám aj... Stále také plné mesto? Prosím? Keď prší, je stále plné mesto? Áno. Je stále, tak tu žije viac ako... Do 9 miliónov ľudí, tu žije 8 miliónov, niekoľko je oficiálne. O kom majú záznam, ale tu veľa ľudí nemá občanov, tak je až na 9 miliónov občanov tu. Takže takto vyzerá obrovská chudoba na jednej časti Zemegolej, bohužiaľ. Aké mesto to je? Toto je hlavné mesto Sierra Leone, je to Freetown, kde sa momentálne nachádzam a kde ja pomáham a mám svoj pozemok, tak to je zase v meste Mašeka. Koľko trvá obdobie dažďov? Prosím? Koľko trvá obdobie dažďov? Obdobie dažďov trvá 2 až 3 mesiace. Tak hovorí Lamin. Ale ja som dosť teraz pomýlený, lebo ja som zase tak vedel, že od januára začína dažďové obdobie, lebo stále som sa voľako takto pamätal a už som tu viac ako 10 rokov. Takže ja neviem, že aký aj deň dneska.
Ale práve s Dominikom sme sa dohodli, že čo sa začína momentálne to dažďové obdobie, tak ideme domov na mesiac a pol až 2 mesiace, ale asi na 1 týždeň sem tam vybehneme. Ak by náhodou, že bolo pomenej dažďu, tak by sme už začali tieto aj naše charitatívne činnosti a hlavne tie pestovateľské, lebo sa už čistí kompletný pozemok a musíme porozsadzovať moringu a všetky tieto plodiny. Dá sa tam vôbec spať v takej izbe? Áno, človek si na to zvykne, toto isté počujem vnútri v izbe, aj keď som dosť ďaleko od cesty, ale sú tu iba obyčajné papierové také, že domy bez hociakých tesneniach, alebo ako by som to nazval. Naozaj pre takého, čo som tam ukazoval jedny dvere, tak to je iba tenký pliešok, do ktorého by ste silnejšie udreli a okamžite je tam diera. Tak treba si zvyknúť na tento ruch. Takto predávajú malé deti mliečko, alebo neviem, vidíš, zlakli sa ma. A nič som nespravil. 50 riadkov, môžeme trošičku? Áno. Máš tu otázku, že v prípade, keď sa nazbiera viac potravín, či to vieš stihnúť, keď bývaš v Bratislave? Buď sa to dá poslať aj poštou, ale viem, lebo bývam v Bratislave, takže teraz ako tam budem cez mesiac, cez 2 mesiace, takže určite, ak mi niekto napíše semka buď na TikTok, snažím sa každému odpovedať a prečítať aj správy, tak určite, že samozrejme, že to viem vyzdvihnúť. Najlepšie poprosím, som momentálne v Sierra Leone, v hlavnom meste vo Freetown. Ak náhodou by chcel niekto poslať, tak iba to suché jedlo, rýžu a takéto podobné veci. Že nič také, čo by sa dalo roztopiť, lebo ide semka 28 dní kontajner. Čo by ďalšia otázočka? Ešte knižku filtrujem. Prečo je taký zlý signál? No, odpoveď na to, že prečo je zlý signál. Neviem, možno už takto už dnešný deň sa veľa ľudí napojilo a za to hapruje internet. Takže niekedy mám... kriminalita? Obrovská, áno, obrovská. Bielý človek má zakázané takto chodiť von ako som ja, ale nemám strach ani od nich, viem, čo si môžem dovoliť. Mám aj svoju vlastnú ochranu, teraz momentálne tu není u mňa, ale mám aj tu aj svojich vlastných vojakov, takže mne sa nie často stávajú problémy, ale nehovorím, že sa mi už nestali skoro každý mesiac. Teraz mám momentálne 100 000 metrový, ale už budem mať až do 200 000 metrov, až ďalej by som chcel zväčšovať stále a o toľko viac ľuďom by som chcel pomôcť, lebo môj cieľ je minimálne od tých 1000 do tých 10 000 ľuďom pomôcť, rodinám hlavne, aby mali robotu, mali čo jesť a krásnejší život. Lebo na mojom pozemku budú tie solárne panely, takže každý bude mať úplne zadarmo elektriku. A tomuto sa veľmi teším, že ma to tak naplňuje, že stále vidím viac a viac, ako sa mi plní môj sen. Môžete si to pozrieť aj na mojej ploche. Prosím, ak viete, aj olajkujte, okomentujte, budem veľmi vďačný za všetko, čo tu pre mňa robíte a spravíte. Hlavne ja by som vás chcel poprosiť ľudia, stále máme ešte 40 predvzdelaní, stále viac ako 10-190 ľudí, a iba 40 ste poslali vzdelanie, pošli sa s tom jedným tom kamočom, ľudí dať Erikový follow, ale nebol sa tiež kúrstvenite, nič vás počítajú, nekliknutia. Ďakujem krásne. Ako je možné, že môžeš to vlastne pomôcť? Ešte raz? Ako je možné, že môžeš vlastniť pozemok, keď si cudziniec? Ja nie som cudzinec, ja mám občianstvo Sierra Leone a všetko tu mám akože od vodičáka po všetko. Takže som občanom Sierra Leone, iba občan môže kúpiť pozemok, ale musíte ho kúpiť od štátu, potom musíte ísť za tými miestnymi šamanmi. Ja som bol viac ako medzi 12, ktorí mi dali povolenie, aby som mohol na svojom vlastnom pozemku, ktoré som kúpil od štátu, a som bol vlastníkom, aby som tam mohol niečo začať. Ak náhodou by mi jeden povedal, že nie, tak automaticky by som mal obrovské problémy a stále by mi posielali tam voľaké nebezpečenstvo, myslím, ľudí.
A to je, ako som aj spomínal, obrovská kriminalita, takže ľudský život tu nemá žiadnu cenu. Doslova iba pár eur. Teraz som momentálne v hlavnom meste Sierra Leone vo Freetowne, takže Freetown hlavné mesto a môj pozemok je v meste Mašeka. Môžu sa posielať aj hračky? Áno, ale nie obrovské plišáky, ak by ste vedeli, tak niečo takže na kolieskách, môžete barbiny pre dievčatka, alebo niečo také, alebo malé plišáčiky, takže takých metrových alebo dvojmetrových macíkov, prosím nie. A hlavne... aj zoznam potravín, ktoré sa smú posielať? Nie, ešte sme to tam takéto aj nedávali, ale všetko, čo je také, že suché potraviny. Najviac sa tu cení tá ryža. To je áno, to je u nich to číslo 1. Môžu poslať teoreticky aj paštek kúpiť, akože chcú. Áno. Škoda, že tu nikto nejde hore nado mňou, či vedľa mňa tu na poschodí s vodou. Chodí tu takto dievčatka malé, čo tu predávajú bush chipsy alebo popcorn. Milan sa pýta, že ako je možné získať občanstvo, je to takové? Nie, ja som tu už viac ako 10 rokov. Bol som tu pomáhať tedy jednému pánovi, čo je už teraz môj kolega, kamarát. A cez tieto roky som dosiahol to, že aby som mohol dostať občianstvo, takže musel som si prejsť cez kruté aj krásne veci, čo som tu zažil. Chlapci, dievčatá, prosím vás, lajkujte, zdieľajte s nimi. Pomôžte Erikovi, nech sa dostane viac do povedomia. Ak to môže, prosím vás, kliknite na jeho foto a nejaký darček z galerie darčekov rozžiarte, keď máte koľmi nabité, aj galériu darčekov potrebujeme rozžiariť. To môže pomôcť. Teraz nedávno sa iba semka dostal Seadro kartón, práve toho predo mňou nesú, takže toto budem teraz musieť nakúpiť. Ohľadom tiež, čo má Dominik byt a tam budeme musieť dávať testiny a Seadro kartón. Takže teraz sa to už táto krajina tiež trošku vyspieva a zmodernizuje, ale stále zatiaľ ten istý životný štýl. Ako vidíte, túto čiaru, čo je predo mňou, to je otvorený kanál. Tam je všetko. Nie sú tu záchody vnútri v domoch niektorých, takže viete si predstaviť, čo majú vedľa domu. A teraz, ako začne to dažďové obdobie, tak všetko tečie na ceste. To je niečo extrémny bordel, hnus, smrad. Ale ešte keby ste cítili to, že ja tu hore čo cítim, neviem, že čo by ste na toto povedať. Ľudia nevedia, že kto si čo tam robí a čo vlastne tam Už aj. Takže ahojte, trošku si zložím čiapku, lebo mi je brutálne teplo. Sekundičku, sa upravím. Takže ahojte, vítajte v Sierra Leone. Teraz som momentálne v hlavnom meste vo Freetowne, robím tu charitatívnu činnosť, staviam tu školu, škôlku a halu, do budúcna tiež nemocnice a plus domy pre miestne rodiny a čo budú u mňa pracovať na pozemku. A snažím sa tu pomôcť maličkým detičkám, zhruba 150 som pomohol zažiť to isté krásne detstvo, čo sme mali my v Európe, aby sa vedeli hrať s hračkami, aby sa vedeli naozaj, že niečo socializovať, že vidieť aj v televízore, mali hlavne elektriku a tieto sociálne miestnosti. A plus v škole sa bude u mňa učiť poľnohospodárstvo, čerárstvo a informatika. Snažím sa s týmto tiež pomôcť ako miestnym týmto robotníkom, že dať im už rovno aj prácu. Mám tu teraz momentálne 100 000 m2, ale už sa rozširuje na 200 000 m2, takže obrovský veľký pozemok tu mám, kde sa bude pestovať moringa, hibiskus, bitter cola, kešudio, káva, kakao a takéto super potraviny, ktoré potom tu budeme baliť spoločne a budeme to posielať aj do Európy a aj na Slovensko, takže bude sa tam dostávať úžasné, kvalitné a hlavne bez hociakých pesticíd potraviny, jedlo a hlavne tá moringa mi je pre srdce, lebo je to doslova taký potlačujúc rakovinotvorný búrniek
takže je to extrémne dobré a som na to pyšný, že už teraz, čo som dosiahol, aké ciele a plus aké laboratórne skúšky mi už prišli. A čo všetko, takže by som ešte povedal. Takže vítajte ešte raz Sierra Leone. Nech ti dajú follow, nech ti dajú srdiečko, nech ti dajú stream. Áno, takže ospravedlňujem sa. Ak by ste mi prosím vedeli pomôcť s týmto srdiečkom, čo je tu, stojí to 1 coin a plus prosím, ak by ste mi vedeli dať follow a hlavne olajkovať, prezdieľať, aby sa mi tento TikTok rozšíril, aby Slováci, Česi sa vedeli odo mňa tiež inšpirovať, že do toho sveta sa krok dá spraviť. Je to pre mňa tiež obrovský krok, do čoho som sa ja pustil. A vysníval som si niečo takéto, že by som chcel pomôcť až viac ako 1000 až 10 000 ľuďom. Takže je to fakt, že náročné, zažívam tu extrémne teploty, extrémne problémy, ale aj veľa radosti a hlavne emócií. Takže ako aj ja, veľký chlap, sa veľakrát rozplačem hlavne cez tie malé deti, keď sa rozdávajú tie darčeky alebo jedla, že chudiny tam plačú, že sa bijú niektorí o cukriky a nadarmo im vysvetlím, že každý dostane z nich, len takže bohužiaľ tie emócie sú takéto. A plus ak by ste prosím vedeli pomôcť naozaj s tým follow, je na mojej stránke jeden link, tam si viete pozrieť, že ako všetko sa dá aj ku mne pripojiť, je možnosť sem aj prísť, tiež pomôcť, je možnosť semka viacero vecí, je možnosť poslať buď šaty, alebo aj jedlo, alebo ak kto by chcel, tak aj s peniažkami pomôcť, ako, tak myslím, že adoptácia rodiny a vedel by ste im na 1 mesiac tiež pomôcť, ale tam je to všetko rozpísané, takže kľudne si to pozrite a ak náhodou niekto má voľaké otázky, tak sa kľudne pýtajte. Snažíme sa naozaj každému odpovedať, komu vieme. Takže ešte raz obrovská vďaka a ešte by som vám chcel povedať to, že všetky vaše darčeky, čo semka posielate, neposielate ich mne, ale všetky coiny sa premenia na peniažky a automaticky sa rozdajú buď do škôlok, do kameňolomov alebo pre rodinám. Už to viete si to pozrieť aj na mojej ploche. Prosím, olajkujte, okomentujte, budem veľmi vďačný, len nech ľudia vidia, že čo sa tu deje a čo sa tu robí. Takže obrovská ďaká každému z vás. Čabík, vynechal som niečo? Nevynechal si nič, len ja som taký smutný, že nechcel lajkovať dneska nejakých ľudia, že nechápem. Poď sa, sú tu zase miestni influenceri? Každý semka sa chodí fotiť hore. Možno za to pozadie, čo je toto za nami. Čo by prešiel by som dole, by som si išiel kúpiť piť, ale tak zoberiem aj vás, každého. A potom pomaličky by som sa posúval ku autu. Lebo sa tu začne stmievať. Počujeme sa, alebo nie? Dobre, choď kľudne. Len som musel vyplniť to puzzle. Tak preto, lebo nie sú aktívni ľudia, tak si skáče neaktivita zase. Niekedy toľko veľa ľudí sa napojí a takto. Hi, how are you? Povedz prosím ťa ešte raz o tých potravinách, lebo stále šíčkujte zoznam potravín. Vieš čo, budeme to musieť semka vypísať, takže potraviny také, že suché jedlo, čo znamená, že ryža a podobné takéto veci. Ako vidíte, takto žijú miestne. Nech sa páči. Týchto plechových... že ono to úplne stačí, neviem, povedz, že... Lebo keď mi povieš, že suché potraviny, tak ja si predstavím polku obchodu, že suché potraviny. Ja nie, tak ryža je tu najvzácnejšia. Naozaj, že... Dobre, ale tak keď zase niekto má doma fazulu a nechce ti poslať ryžu, ale fazulu, no tak aj fazulu. Tak môže poslať aj fazulu, áno, samozrejme. Preto hovorím, že akože zoznam potravín teraz, keď by si mal písať, tak to je polovica obchodu, čo suché potraviny. Ale najvzácnejšie, tak stále vypíšeme to, že 1 kilo ryže sa to obrovsky cení. To je na týždeň pre jednu rodinku, lebo
ostatné ako, že si pozbierajú džungli, buď tie húsenice, čo ste už aj toto videli u mňa na ploche, alebo ovoce si k tomu dajú k tej ryži. Takže takto tu žijú bohužiaľ miestni v takýchto plechových budách. Hej. Chlapci, dievčatá, ja si myslím, že úplne hoci čo je super, čo máte doma, viete sa toho vzdať, ak by ste chceli kúpovať, no tak samozrejme kúpite určite rýžu tam viete deň čo deň, raňajko do večera, to je najviac možné, ale samozrejme, keď máte doma strukoviny alebo cestoviny, alebo ja neviem, tu je miestny barber, pozrite. Takže hoci čo môžete posielať. Vidíte, takto vyzerá miestny barber. Tam si bol niekde. Prosím? Že tam si bol dneska, či si ide bol? Nie, podobno som bol dneska. Ale tie so žiletkou ma osekali. Počkaj, toto tu veľmi kričí, chcem ísť trošku ďalej, ale potrebujem si zohnať niečo na pitie. No, kto má na hlave pitie? Aha, tam vedem. Fresh up, please. It's cool? Okay. How much? 10? Thank you. Ešte by som si dal Benny Cake. To je tiež ich miestne jedlo. Tam má chrobáky a raky, to teraz nechcem. Takže teraz toto pijem, toto je tu miešný Sprite. No, thank you. Máš tu hneď na behu. Where is Benny Cake? Benny Cake. Benny Cake? Yeah. Ono momentálne v Afrike Sierra Leone. Stálo to 10 leonisov. No, thank you. No áno. Koľko to je na euro? 1 euro je 27 000 leonisov. Domátnie Košice, Sierra Leone, Afrika. Stanley, teraz som hovoril, že kde sa to nachádza. On nevidí, on má mobil na druhý pripevnený. Nemôžete očakávať odpoveď do 1 sekundy. Musíte trošičku počkať. Počkaj, na druhú stranu. I'm sorry. Musím bol ako prejsť na druhú stranu. Je tam momentálne o 2 hodiny menej ako u teba doma. Ale to proste teraz vidím, že sa tu naplňajú ľudia. A teraz neviem, že či mám ísť alebo nie. Lebo už aj Dominik ma čaká, už asi hodinu. No hodinu ešte určite nie si zapnutý. Ale som, podľa mňa. Ty? Áno. Bez toho Benny Cakeu neodídem do frasa. Chcem vám ukázať aspoň niečo, si to od miestne kúpim. Where?
Tento ma hneď zrazí Magor. Nevidím nikde. Nevadí, škoda. Do frasa. Tak idem. Už sa na mňa pozerajú, že ako vyzerám. Také vzácne, teraz predo mnou prešlo auto a sedel v ňom biely človek, ale to sú z Lisabonu ľudia. Máš tu zasa nových ľudí, prosím, také správne, aby taký dobrý. Ahojte, volám sa Erik, robím tu charitatívnu činnosť, stavím tu školku halu. Momentálne sa nachádzam v Sierra Leone a snažím sa tu pomôcť miestnym malým detičkám, snažím sa tu pomôcť rodinám a plus rozvíjať tiež ako veľa vecí. V škole sa u mňa bude učiť poľnohospodárstvo, včelárstvo a informatika a bude sa u mňa pestovať, spracovať vnútri v hale tiež od moringy, hibiskusu, bitter koly, kešu, káva, kakao a s týmto budem pomáhať tiež aj miestnym rodinám, ktorí dostanú odo mňa byty zadarmo na viacero rokov a im umožním prácu tiež, ktorú budem mať krásnu, platenú. Takže ešte raz vítajte v Sierra Leone v Afrike. Chcem vás veľmi pekne poprosiť, aby ste mu dali follow, osrdiečkovali stream, kto má ten jeden coin, prezdielali jednému kamošomu, prídu pozrieť, ako to vyzerá v Afrike, kde on funguje. Dofra sa práve vidím, že 270 ľudí tu je. Čo mám robiť, Čabík? Už by som sa vydal. Neviem, tak rob čo chceš, hoď sa o zem, ja neviem, čo chceš robiť. Nie, už by som išiel za Dominikom, lebo fakt trošku mi je už tu veľa. No však choď za Dominikom kľudne, keď chceš ísť za Dominikom. Áno, ale chcem, aby ste aj videli. Už 301 ľudí, normálne mi to otočím na seba trošku aj kameru. Takže ešte raz ahojte, ja som ten Erik. Musím... Srdiečko, prosím ťa, že kde je to srdiečko na to pardon. aby klikli. Tu je nado mňou to srdiečko, aby ste mi prosím vedeli pomôcť, to je to jeden coin. Som momentálne vo Freetowne v hlavnom meste. Musím tu mať mikrofón, lebo je to obrovský krik, ináč by ste ma nepočuli. A staviam tu škôlku, halu, byty, domy, do budúcna tiež aj nemocnicu. V škôlke chcem, aby tie maličké detičky zažívali to isté, to, čo sme my zažívali v Európe. Takže ešte raz vitajte u mňa. V škole sa u mňa bude učiť poľnohospodárstvo, včelárstvo a informatika a v hale sa vnútri bude spracovávať všetok ten materiál, čo budeme pestovať na mojom pozemku za halou, škôlkou a domami. Chvála Bohu, tu mám už viac ako 100 000 m2, zvyšujem to už na 200 000 m2, takže fakt, že sa snažím pomôcť aj tým miestnym a rodinám hlavne, takže ešte raz obrovská ďaka. Ak by ste mi prosím vedeli pomôcť tým srdiečkom, stojí to jeden coin, ak by ste mi vedeli dať prosím follow, by som bol veľmi vďačný, lebo snažím sa naozaj, aby sa mi tento TikTok tuto rozbehol. Dúfam, že veľa ľudí bude môcť inšpirovať, lebo naozaj, že potrebujú tú obrovskú pomoc. Pozrite sa, malé detičky, práve toto si ma pozerajú, sledujú a že čo robím, ale každý z nich, lebo držím telefón v ruke a je to obrovská vzácnosť tu vidieť belého človeka. Takže ešte raz vás vítam v Sierra Leone, som v hlavnom meste Freetowne a všetky vaše darčeky, čo mi semka posielate, aj keď ružičky, aj hociaký darček, idú úplne na charitu, takže nič z toho si vôbec nenechávam. Už si to môžete pozrieť aj na mojej ploche, že všetko idú buď do škôlok, zajtrajší deň bude škôlka, takže prosím, nech je tu naozaj veľa z vás a rozdávam to tiež peniažky aj vnútri, rozdávam to a tiež aj v kameňolomoch
a plus aj rodinám sa rozdávajú peniažky, takže na zajtrajší deň už mám nakúpené sladkosti, ešte by som chcel ovocie, rýžu a hračky a ešte futbalové lopty tiež, čo už som predtým semka priniesol, takže budem mať obrovskú radosť, budú veľké emócie, zase ma vystiskajú, nabehnú na mňa, takže dúfam, že každý z vás to bude a ďakujem každému z vás za podporu. Naozaj, ak by ste mi vedeli pomôcť tým follow, by som bol veľmi ďačný. Vrátim naspäť slovo Čabimu a pôjdem sa ešte s vami ešte raz dať si veľké kolo. Povedz, prosím ťa, lebo mne nepočúvajú, aby ti dali vzdielanie. Ak by ste, áno, ale vidím, že sa tu pomaličky zdieľa, ak by ste vedeli pomôcť tým aj s tým vzdielaním. A ideme si dať hore taký veľký kruh, aby ste videli, že aké je tu veľký hluk, veľký dáv ľudí, nie sú tu žiadne semafory, takže žije sa tu takto, prosím, naozaj, že za tú podporu som veľmi vďačný. Každého z vás prosím, že naozaj nech to berie úplne pozitívne. Chcem týmto veľa ľudí inšpirovať, že ja som si vyšiel z toho diskomfortu, zo svojho tiež života, ale som úspešný podnikateľ a na úkor všetkého som chcel sa do tohto pustiť už pred 2 rokmi. Som s týmto začal, ale v Sierra Leone som už viac ako 10 rokov a pred 2 rokmi som sa pustil do tejto charitatívnej činnosti, takže naozaj pekne sa mi to darí, už to viete pozrieť aj na ploche a zajtrajší live tiež bude aj na mojom pozemku, takže budete všetko vidieť, že ako pekne postupujeme, čo robíme. Už stále je tu viac a viac ľudí okolo mňa, hlavne deti. Takže idem vás zobrať na jedno kolo, narýchlo. Prejdeme zase tam hore na tom mostíku, z druhej strany zídem dole a už pomaličky pôjdem k tomu Dominikovi. Čabi, ak by bola otázka, už som si telefón vrátil naspäť do krku, tak prosím mi potom povedz. OK. Snažil som sa... Otázka, že ako sa dá pomôcť. Pomôcť sa dá, je na mojej stránke link, kde si viete všetko prečítať. Keď chcete, pridáte sa aj do skupiny, kto by sem chcel pricestovať, tak má aj možnosť. Alebo keď chce niekto, môže poslať semka aj šaty, môže poslať jedlo, hlavne rýža sa tu veľmi cení. Alebo hračky tiež pre tie maličké detičky sa môže, je tam adresa, viete si tam o všetko možno prečítať, čo ja robím, čo je môj cieľ a do budúcna tiež aká pomoc sa im hodí toto každému z týchto ľudí. Bohužiaľ tu štát nejako nepomáha, tu nemáte príležitosť od štátu, od žiadnej podpory, nie je tu žiadna sociálka, nie je tu žiadny dôchodok. Aj u mňa pracuje jeden 85-ročný pán, ktorý tak pracuje, že sedí a mám ho veľmi rád, lebo nemá rodinu a jemu tiež veľmi veľa pomáham. Niekedy mi je tak smutno sám zo seba, že sa ma tak strašne zlaknú ľudia. Neviem prečo. Vôbec nepôsobím nebezpečne. Teraz vôbec nič nepočujem lebo tu sa to robí brutálne. Teraz hovor? Že YouTube ešte prosím sa pripomeň. Tam si viete pozrieť zase. Áno. A ak by si aj na YouTube si viete pozrieť tiež zábery stoja to zo Sierra Leone, ak by som vás vedel poprosiť. Hi, how are you? Počkaj, dám dievčatkám peniažky, aspoň dnešný deň niekomu pomôžem. Zase si začal behať a nestiak, tam za tebou behať. You're welcome. How are you? Aspoň som im dal peniažky trošku. Takže aj takáto pomoc sa cení. Tu veľmi využívajú hlavne malé deti ohľadom práce, ohľadom všetkého možného. Takže, ale naozaj, že veľa rodín nemá ináč na výber. Iba niečo takéto spraviť. Jeden point, prosím vás, osrdečkujte stream. Vy veľmi pomôžete, keď sa pridáte do tých.
ten, kto má coinov viac, prosím vás, galéria darčekov je poloprázdna. Kliknite na Erikovú fotku galéria darčekov a k tomu môže prispieť niečo z galérie darčekov, sa rozsvieti galéria. Ďakujeme krásne, že to pomáha. Nič sa nedeje, máme prechádzku po meste. Takže takto vyzerá premiérny deň v hlavnom meste. Veľké trúbenie, veľký dav, veľký bordel. Takže každého z vás vítam v Sierra Leone. Zajtrajší deň bude live v škôlke, presný čas budem dávať do storky, že o koľkej sa tam pôjde. Takže dúfam, že tu bude veľa z vás, lebo budú tam prekrásne malé detičky. Zatiaľ sa nikto nepýtal z týchto 220 ľudí, ktorí sú tu na TikTok, na YouTube. Musím povedať, že na YouTube si takisto odpoveď s menom Jakub. Práve Evka napísala, že aj ona tu bola. Evka, čo si tu robila, ak sa ťa môžem opýtať, lebo stihol som prečítať obrazovku. Prosím, napíš, som veľmi zvedavý, naozaj, že je to super, ak tu bol aj niekto iný, že buď zo Slovenska, alebo z Čiech, som veľmi rád. Ivanka veľmi zdieľa, ďakujem veľmi pekne za prezdielanie. Evka píše, že má tam muža. Jaj, to je super. A podarilo sa ti ho už aj zobrať na Slovensko, alebo musíš ty semka prichádzať k nemu? Je to Barcelona. Aha, super, to je aj dobre, takže ona musí semka chodiť. Teraz práve do malé deti. Aj. Chudina nemá jedno očko. Dobre, pomaličky pôjdem spoločne s vami k Dominikovi. Lebo už tu je 18:52, tak zhruba za 20 minút už bude tma. Už aj teraz sa stmieva dosť. Ako vidím, tak stáďali tu dosť veľké oblaky. To je super. To je super. A ako si sa sem dostala, že do Sierra Leone a stáďal to máš muža? Počkaj, vidím, že tá Evka zaujíma. Evka, nechceš prísť hore a pokecať s Erikom? Presne, to som chcel povedať aj ja. Áno, že nech sa k nám pridá. A nech trošku porozpráva, že čo aj ona tu zažila. A nehanbi sa naozaj, že... Môžem prijať? Tak neviem, mne nesvietí, tebe svietí. Zatiaľ momentálne nič. Ako mala meno? Evka, však. Ale zatiaľ ešte nič. Evka, ak by si vedela poslať žiadosť, tak pridaj sa k nám, naozaj, že som rád za zaujímaví ľudia, ale tak každý z vás je veľmi zaujímavý. Mohol by sa niekto tiež pridať do dnešného nášho rozhovoru. Evka, nemusíš sa hanbiť, netreba zapínať kameru, budeš tak iba za to ako ja, len budeš s nami kecať. Poď hore. Áno. To je určite... Asi iba v takomto maličkom okienku. Teraz je tu momentálne čas 18:54, 2 hodiny je rozdiel, medzi nami záleží, že kde ste rozbehnutí bratia, sestry, Slováci, Češi, lebo veľa ľudí ma sleduje sa zahraničia. Ako ťa nájdu na YouTube, lebo sa pýtali. Na YouTube ma nájdete tiež pod týmto istým menom, Erik Primon Lukáč. To si tam zapíšte, prosím, a tam, ak by ste mi vedeli pomôcť follow, tiež sa tam snažíme dosiahnuť tých 1000 follow. Stáďal už idú riadne oblaky,
už prechádzajú cez vrch. Veľmi krásne to je. Wow. A stadiaľ tiež sa dá vidieť. Je to brutálne. Áno, viem, dnešný deň je voľaký problém s internetom. Neviem prečo včerajší bol lepší, tak ako kedy vie zvládať bohužiaľ aj mobil, aj to teplo. Ale teraz mi tu dosť fúka, takže mobil sa aj chladí. Teraz som momentálne v Sierra Leone, v Afrike a v hlavnom meste vo Freetowne. Evka, kde si zmizla? No poď. Nehanbi sa, prosím. Odmieta to s tebou. Evka to nemá rada, nechce. Škoda. Snažili sme sa Evke dohovoriť, že nech sa k nám pridá. Má muža stajato zo Sierra Leone a mohla by nám povedať aj ona svoj vlastný príbeh krásny, ako sa sem dostala, ako si stajato vedela zobrať určite krásneho manžela. Semafory, nie je tu elektrika. Ježi, semafory senka dodnes. Bohužiaľ, tieto obrovské stožiare na, neviem, kilometr sú určite buď polámané a zobrané do šrotu, alebo sú káble strhané dole. Tak tá doprava nemá vôbec chybu, áno. A cez tú dopravu, potom teraz zo spodu prejdem takto krížom na druhú stranu. Takže bude to zaujímavé. Takže Evka, ak si tu, určite sa nechceš pridať. Prosím, napíš áno, nie, nebudeme ťa nútiť naozaj. Ale boli by sme veľmi radi, všetci, a je nás tu 199 ľudí, takže obrovská radosť by bola, ak by si povedala svoj príbeh. Alebo pusti manžela, bude to zaujímavé. A dúfam, že už vie po slovensky alebo česky. Neviem, Evka, skadiaľ pochádzaš. Čabík nič ešte nenapísala? Nie. Nie, škoda. Škoda, obrovská škoda. Takže zídem momentálne takže dole. A auto mám zhruba tam, stojí auto, kde ma čaká Dominik, môj kolega. A pôjdem tak pomaličky za ním. Ešte trošku ma boli brucho, tak nemajú Benny Cake, tak asi si kúpim čipsy banánové. To mi pomôže. Tak idem na to. Tak, chlapci, dievčatá, ja si osobne myslím, že všetci, ktorí si žiadate chlapa alebo ženu naopak, tak kľudne sa pridajte cez Erika do dobrovoľníckeho týmu a možno, že práve, že v Afrike si nájdete nejakého Určite brutálne vycvičeného aj partnerku, naozaj, že kto ako sa im páči, akože tmavý typ, naozaj, že sú tu pekní, milí ľudia. A bohužiaľ tí miestni, takto vyzerá tá chudobná časť, kde zase žijú v týchto plechových búdach. Takže taká obrovské, naozaj, že je to smutné, že na rozdiel od nás, že Európa im vôbec ničím nepomáha. A strašne sa zdvihuje aj vietor. Ako vidím, už tie mraky aj prešli cez ten obrovský vrch, takže začne tu za chvíľku obrovská búrka. Včera tu boli brutálne blesky, sa mi to strašne páčilo. Dobre. Tak Evka tu není, nepovie nám príbeh, tak ideme smer do auta. Troška si ešte užite ten dav, ten krik, trúbenie. Povedz prosím ťa novým, že toto si dajú kolovať srdiečko. Prosím, ak by ste im vedeli pomôcť so srdiečkom, čo je tu. A ak by ste mi vedeli dať follow. Snažím sa dosiahnuť tých 10 000 followerov, aby sa mi tento TikTok už viac a viac rozbehol. A ak to je to nový, tak robím to charitatívne činnosti, staviam to škôlku, školu, halu, domy, do budúcna tiež aj nemocnicu, pomáham tu miestnym maličkým detičkám, čo zajtrajší deň aj uvidíte v živom vysielaní tu na live, tu na TikToku, takže bude to dávané do storky, že o koľkej bude ten live. A v škole sa o mne bude učiť poľnohospodárstvo, včelárstvo a informatika a hlavne
vnútri hale a plus tie domy, čo budem tu rozdávať miestnym ľuďom a pomáhať aj s prácou, sa bude zase na mojom pozemku pestovať moringa, hibiskus, bitter cola, kešudio, káva, kakao a veľa z rôznych takýchto super potravín, ktorých budeme potom exportovať aj na Slovensko, aj do celej Európy. Takže už je obrovská radosť tak vo mne. A kto by ako chcel prispieť ohľadom aj charitatívnej činnosti, tak na mojej stránke jeden link, kde sa tam viete nahlásiť a viete si všetko tam pozrieť, prečítať. Ak kto chce, môže poslať buď šaty pre malé detičky, hračky, alebo voľaké potraviny. Kto môže, tak dá sa prispieť aj s peniažkami, je tam aj bankový účet a potom všetko bude zverejnené, že kto koľko aj prispel a chcete buď anonymne, ale všetko by sme chceli naozaj, že ukazovať, že každý jeden cent ide úplne na to správne miesto, to, čo vy posielate, a hlavne aj darčeky, tak ešte z tohto TikToku je všetko úplne stiahnuté dole a každý mesiac, na konci mesiaca, posledný deň sa robí storka a pridáva sa to do story, že ten mesiac, koľko sa zarobilo. Viete si to aj pozrieť aj predošlých, takže ďakujem ešte raz za vás, že ste tu so mnou, že podporujete, že si zoberiete príklad odo mňa tiež a dúfam, že sa vám bude páčiť všetko, čo tu robím. Hlavne zajtrajší deň bude obrovská radosť, emócie, slzy, ale dúfam, že to každý vydrží. Takže vás obrátim a idem smere o to. A do frasa niečo som trafil do oka. Či on ja niečo trafil do oka, už nerozprávať, neviem. Zase mi z toho tepla už blbne. A to trúbenie ma strašne zničí. Vidíte, že policajti si za to už kopú do aut. Teraz potrebujem voľako krížom prejsť. Videli ste malé dievčatko, ako spí na ulici? Nie. Toto je... nevidel si? Počkaj, tak teraz položím tak telefón a prejdem takto znútra. Videli ste? Takže toto mi najviac, ale najviac trhá stále srdce, že vo mne naozaj vrie toľko aj nervov, aj taká zloba, že takéto je bohužiaľ svet. Ale veľakrát som to aj spomenul, že svet sa nedá zachrániť, ale dá sa niekomu zachrániť svet. Takže aj keď ja neviem každému pomôcť, ale naozaj by som chcel dosiahnuť, aby za tento život aspoň od 1000 do tých 10 000 ľudí, hlavne malých detí, dostali odo mňa voľakú krásnu pomoc do nového života. Good evening, baby. Našu letnú fanúšičku priamo zo Sierra Leone, ona chodí pravidelne včera. Počkaj, lebo prejdem cez ten hluk. A teraz mi povedz. Že chodí tu jedna fanúšička, aj včera bola na liveku priamo zo Sierra. Áno, viem, veľa ľudí chodí mi aj zo Sierra Leone, ale ona nevie slovensky, nie? Nie, po anglicky píše. Nie. Aha. Asi je to, nie Facu. Počkaj, ako sa volá? Bajdu. Ako sa volá?
Ako? Bindu. Áno. No rýchlo jej chcem povedať meno. Do frasa teraz nenapadne. Čo teraz Lebo som ti neviem. povedal meno? Či má Nie. nejaké iné? Má, áno. To je iba Nick. Aha. Na tie skupiny sú tam gangy. Áno. Aj tu to boli na schodoch. Sú tu takéto skupinky, čo vás radi okradnú. Chlapci, dievčatá, prosím vás, to môže podporte Erika. Všetky listy, ktoré posielate, idú na charitatívne účely. Hlavne od srdiečku Kestri, kto má ten jeden coin, kto má viac coinov, podporte hociaci listinár, čo to máte v cete. Ideálne, keď na jeho fotku a vyberiete nejaký darček z galérie, darčekov, aby sa to rozsvietilo. Veľmi pekne ďakujem každému, kto podporí. Kto môže, prosím vás, prezdielajte jednému dvom kamošom, aby prišli a dali followerikovi, nech tam už čím viac nazbierajú ľudia, nech vedie o ňom. Veľmi pekne ďakujem každému. Na Hulienka takisto ďakujem za ručičky, ešte keby si mohla to malé srdiečko vedľa jeho mena hore kliknúť. Potrebujeme, aby ten tým Erikov... Teraz tak intenzívne myslím na to meno a je to moja bankérka do frasa. Tak mi už šibe. Nestojí mi tu auto. Kde zmizol Dominik? Ukradli ho. A bol s ním Lavin. Naschvál som ho kvôli ochrane s ním nechal. A ja na úchor, že bez hociaké ochrany si zase idem takto do mesta. Ale stále ešte toto, aj toto je už akože patrí to k centre, ale nie je to také, že úplne ten najhoršie getto. Či tam majú veľa ľudí mobil alebo nie. Majú tu gombíkové, tlačítkové telefóny, mobily, kto si môže dovoliť, ale zhruba takých 90%, 90-80% Sierra Leone je všetci chudobní. Ostatní, tých 20%, by som povedal, že sú extrémne bohatí. No tu mám autičko, rozbité. A hneď sa od Dominika opýtam, že ako sa volá moja bankérka. Jakub sa pýta, či sú tam komáre. Áno, sú tu moskytá, roznášajú maláriu, teraz mal Dominik pred pár dňami maláriu. Te što itt Egálköszönök. Nem. Ty? Aha. Takže som si už nasadol do auta. Ale hogy hívják a bankos csajunkat? Bankos csajunkat? Hát a bankos csajunkat. Bajdu. Henrita. Ja, aha. Henrita sa volá. Áno. Henrita. Takže tak sa volá ten nick, čo mi to tiež píše a lajkuje. Takže Henrietta, hello. What's up? How are you? After I call you and Dominic send for you message. No. Takže už sedím vnútri v autičku. Dám si dole tento držiak a všetko. Bolo to extrémne, naozaj, že náročné aj takto, lebo som sa celý aj spotil, tak ako som hovoril. Teraz takto na večer zhruba je to takých 36 stupňov ako kedy. A cez deň je to do tých 40-45, takže stále je to extrémne, ale extrémne teplo. Takže zhruba takto. A ďakujem naozaj, ste tu ešte stále, sa dosť veľa ľudí drží, 232 vás tu je, ale na dnešný deň by som sa každému z vás poďakoval a rozlúčil, lebo už idem smer na hotel a už je vonku ináč tma, len môj telefon sa prepína do nočného režimu, tak za to ešte vidíte ako svetlo, ale vidíte zozadu už idú obrovské mračná, takže bude tu večer zase extrémna veľká búrka. Sa teším, lebo vtedy tu hrmy, blesky, iba do Dominikovej izby tečie také fajná 20 cm voda.
Takže stále sa na tom smejeme, že keď sa zobudí, tak si šlapne riadne až po členok nohy. A neviem prečo, lebo tým smerom vlakov veľmi fúka, alebo tým smerom je spád spravený bohužiaľ na hoteli. Ale čo by ste tu čakali za 5-hviezdičkový hotel? Ináč 5-hviezdičkovom hoteli tu dostanete dve vedra, jedno malé vedierko. Na hotele tečie teplá horúca voda ako kedy, ale to vedro si musíte naliať s vodou a potom s maličkým vedierkom sa zase oblievať. Je to ináč super, naozaj, na to, že je to 5-hviezdičkový hotel, takže je to extrémne super taký dobrý zážitok. A máte tam ešte takú väčšiu nejakú posteľ, záleží, že aký madrac je v nej, buď slamený alebo veľký kvalitnejší a ešte je tam taká maličká skrinka, takže toto je 5-hviezdičkovom hoteli a je zhruba, ja mám také 20 cm okno na izbe, takže non-stop mám tam tmu. Ale chvála Bohu, zase mám klimatizáciu, ale klimatizáciu mi zapína iba večer od 7 a ráno o 7:30 sa vypína elektrika, takže to je všetko, je to extrémne sranda. Ale zvládam to naozaj, že chcem to všetko zvládnuť a chcem vám všetko, aj negatíva, aj pozitíva ukazovať, že čo sa tu deje a hlavne aj sa zdieľať cez tieto moje úspechy. Ale chvála Bohu, zatiaľ sa nám všetko darí, aj keď teraz som pred 5 dňami semka priletela, hneď prvé, čo ma niesli na policu, lebo našli mŕtvolu mladého chlapca na pozemku, takže sú aj takéto situácie, ale bohužiaľ to je Afrika, takže vítajte v Afrike. A kto je tu každý nový, prosím, ak by ste mi vedeli pomôcť týmto srdiečkom, čo je tu, a ak by ste mi vedeli dať ešte aj follow, by som veľmi extrémne rád, že s týmto tiež prispiejete tiež aj mojim úspechom a že ma budete sledovať, hlavne čo sa tu bude rozdávať, tiež týchto ohľadom charitatívnej činnosti, škôlkám, kamielom, rodinám a veľa iným ľuďom. Tak zajtrajší deň tu bude live zo škôlky. A kto je naozaj by sa chcel pridať, tak viete si už pozrieť aj link na TikToku, tam si viete všetko prečítať, že s čím by ste chceli prispieť, alebo možnosť ISM-ka aj ku mne vycestovať. Takže len teraz odídeme kvôli dažďovému obdobiu, zhruba mesiac až 2 budeme na Slovensku, Dominik zase bude v Budapešti, lebo on je Maďar. Zhruba toľko, takže dúfam, že s týmto vás budem tiež môcť inšpirovať. Chcem rýchlo otázočku, čo som už dávno mal, už 2 dní som ju vynechal, je tu ešte 200 ľudí, prosím napíšte mi, že kto skade ma sleduje, naozaj, že veľmi si to cením, že koľko ľudí zo Slovenska Čiech ma sleduje, kde všade ste rozlietaní aj vy, aj keď si iba doma pred televízom, kľudne napíšte mesto, Pezínok, Bratislava, Košice, Humenné, už sa to rozbieha, Košice, Michalovce, Trenčín, Poprad, Buková, Košice, som z Bratislavy, Handlova, Šurany, Nitra, Svidník, Bratislava, rýchlo to ide Martin, Trnava, Švajčiarsko, Levice, Kyjev, Orava, Viedeň, Nemecko, ahoj z Anglicka, Vranov, Brno, Ostrava, Banská Štiavnica, Nitra, Vrábl, Veselý nad Moravou, Banská Bystrica, Chatice, Čachtice, zle som to prečítal, Šúranie, Nitra, ahoj z Belgie, ďakujem vám pekne, Hradec, Holandsko, z kanálu, takže máme tu Slovák alebo Čecha aj z kanálu, takže je to super, Galanta, Piešťany, Sabinov. Mali sme tu Slovákov predtým dosť aj rozlietaných, boli aj z Gány, takže veľmi naozaj vďaka každému z vás a hlavne aj zo zahraničia, kde ste Slováci, čo si rozcestovaní. Mali sme tu aj jedného Slováka z Marsu, čo som bol veľmi rád, že ako Slováci prví sme sa dostali hore na Mars, takže obrovská vďaka každému vás, že odtiaľ ma semka sledovali. Takže, ale toho pána alebo niekoho už tu aj nevydáme, bohužiaľ. Takže ešte raz obrovská ďaka a zajtrajší deň dúfam, že tu bude veľa z vás. Ďakujem vám pekne za šiltovku, čo semka Lasita poslala, takže obrovská ďaka a aj tvoj darček sa pridá tiež na ohľadom tejto charitatívnej činnosti, takže budúci týždeň už bude koniec mesiaca pomaličky, alebo o ten ďalší týždeň,
a bude sa potom pridávať do storky, že koľko sa všetko pozbieralo. Ďakujem ešte raz, Peťko, aj tebe ďakujem. Každému z vás naozaj, som nestihol prečítať mena, lebo mal som tu na hrudníku telefón, ospravedlňujem sa, ale naozaj, že ste úžasní a nezabudnite tie darčeky, neposielate mne, takže naozaj, že aby nebola ohľadom toho hádka, ale posielate ich senko na tú charitu. Habibi, ďakujem. Lasita, ďakujem za ružičku a ďakujem aj za tú čapočku, či šiltovku, pardon. Takže obrovská. Áno, veľmi moje. Veľmi, ale z toho tepla, tak viete si predstaviť, že 7 dní zo 7 sa tu pracuje. Naozaj včera sme extrémne neskoro končili, zhruba okolo takej 10:00 sme sa dostali z pozemku a to sa mi ešte aj prehrial telefón, takže naozaj, že je to extrémne náročné, ale som veľmi rád, že ako majiteľom som úspešný podnikateľ aj na Slovensku, aj v Európe, aj mimo Európy, že mám aj toto je moja tretia firma už v Afrike a všetky svoje zárobky investujem semka tým malým deťom a ohľadom tej charitatívnej činnosti, čo som si povedal, že chcem dosiahnuť a vo svojom živote by som naozaj chcel veľmi veľa ľuďom pomôcť. Habibi, ďakujem ti za macikať a naozaj si úžasná. Každý z vás, kto posiela, takže obrovská ďakujem každému z vás. Prosím ťa, chlapci, dievčatá, veľmi pekne ďakujem aj ja za Erika, že mu posielate, ale keď vás môžem poprosiť, je dôležité pre týchto grožiariť galériu darčekov, tak ešte keď niekto chce niečo poslať, kliknite prosím vás hore na jeho fotku, otvorí sa vám galéria darčekov a niektorý darček vyberte stamať, ktoré nesvietia, aby sme mu rozsvietili galériu darčekov. To veľmi pomáha pre viditeľnosť na TikToku, keď vás môžem poprosiť a keď ešte nejako chcete podporiť. A mal si tu ešte jednu strašne dobrú otázku, na toto musíš odpovedať. Že čo sa stalo chlapcovi, keď zomrel? Áno, už druhýkrát vidím tú otázku. Bohužiaľ, Izrael, ďakujem ti za klobúčik. A bohužiaľ išiel na motorke, spadol z motorky a hneď za ním išlo auto, ktoré nebolo rozsvietené, ale ani tu nemá nikto akože naozaj, že veľmi málo aut tu je rozsvietených, alebo doslova nikto tu nemá na sebe ani žiadnu vestu, takže hneď prešlo cez neho auto, odtiahli ho na môj pozemok a ráno sa takto našiel, takže ráno hneď nabehla polícia a hneď ako ja som prišiel tiež z letiska, tak som išiel rovno na políciu a začali sa ma vypytovať, že či viem, že kto to bol, ako sa to stalo alebo hocičo, ale potom prišiel motorkár a že on sa sám nahlásil, že jemu spadol večer človek z motorky a že išiel ďalej, že on to nezbadal a že bohužiaľ, že asi ho prešlo auto. Takže takto tu vyzerajú tieto nočné verzie Afriky, ale ako ste aj pred chvíľkou videli, takže a ja som sa musel doslova prebojovať cez tú križovatku a predčerom, keď som tu bol naposledy s vami, tak tiež do mňa nabuchlo jedno auto, že mal som to šťastie, že presne som spravil krok, takže iba nohu mi tak nadvihol, ale pred pár mesiacmi si to viete pozrieť tiež aj na mojej stránke, tak aj mňa tu zrazilo auto. Bohužiaľ som prišiel o pravé oko, ale nie, že mi ho museli vybrať, ale nerv hlavný sa mi narušil, takže na pravé oko vôbec nič nevidím. Ale ani toto ma neodradilo od toho, aby som si ten cieľ, ktorý som si dal do hlavy, aby som ho nedokončil. Lebo už keď som začal pred 2 rokmi s týmto tak už som chcel naozaj všetko dosiahnuť a povedal som, že budem extrémne silný. A aj keď to bude pre mňa náročné, takto, že iba s ľavým okom vidím, takže je to dosť ťažké tiež aj pre mňa, že takéto veci kruté sa tu dejú. No, nemáme bohužiaľ v živote na výber. A chceme byť úspešní, alebo ak chceme spraviť veľký krok do toho sveta. Ale tak dúfam, že veľa z vás sa odo mňa inšpiruje tiež. A naozaj, že sme ľudia všetci a chcete mať
veľké pozitívne myšlienky alebo niečo pozitívne spraviť pre tento svet tiež úplne stačí. Ak sa buď pozdravíte voľakému cudziemu človeku, alebo ak je vám niekto sympatický, tak sa ho iba opýtate, že ahoj, ako sa máš, alebo hoci čo, s podaním ruky, naozaj, že sa dá niekomu spraviť tiež radosť a hlavne u mňa je najdôležitejšie to objatie. A to objatie je extrémne dôležité aj pre ľudské telo, aj pre to pozitívne myšlienky, že naozaj, že tie energie medzi tými ľudskými telami sa fakt, že vedia šíriť a hlavne si vedia zlepšiť ten svoj krásny deň. Takže dorazil som práve do hotela, teraz v tejto sekunde, pomaličky sa rozlúčim. Nezabudnite, ak máte vedľa seba svoje lásky, manžela, manželku, priateľku, priateľa, alebo buď zvieratko, psíka, hoď čo mačičku a hlavne malé dieťatko, tak ich vystiskate, vyobímajte, na večer ich vyboskávajte, povedzte, že ich milujete a každému z vás prajem krásny večer a krásnu noc. Takže obrovská ďaká. Čabi, ďakujem aj tebe, že si to so mnou vydržal týchto veľa hodín. A že to stále so mnou takto držíš. Dobre, že hoci kedy. Veľmi pekne ďakujem každému. Keď si nájdete ešte chvíľku čas, choďte na Erikov profil a pozrite si jeho videá, polajkujte. Aj to veľmi pomôže TikTok algoritmus posunúť ďalej. Ďakujem krásne, ahojte. Ďakujem každému z vás. Ahojte a pekný večer.